Tava meio subagaribu nas da área. Neviem, prečo to v minulom dieli padlo v tuneli, ale tak nevadí. Teraz to už snáď bude v pohode. Musím to nejako poriešiť, aby záhony zobrazovali textúry. Odjazd. A oproti rýchlik 601, ale keďže není súprava Interjetu, tak sú použité vagóny Railjetu.
len 80 a ja idem už 84. Tá je to 60-ka. Osobák z Kralup. Thank you.
vystavené tu dáke cisterny, ďalší osobák oproti. A nie, tak to je náklad s cisternama postavený. Toto radšej uložím, lebo tu to zvykne tiež padať. Ja to poladím, aby neboli takto šedé vagóny, ale aby zobrazovalo pekné textúry. Neviem, lebo keď som to mal zapnuté, tak to spadlo. Teda tak vypadala hra. A vlastne hra mi spadla, aj keď som to nemal zapnuté, takže nákladný vlak oproti. Takže hej, poladím to. Taký žalúd. Dobre, ale tieto prvé dva diely budú trošku kratšie. Prvý preto kratší, lebo mi to padlo v tuneli medzi pražským hlavným nádražím a novým spojením. A druhý preto, aby to dáko potom normálne vychádzalo. Takže, ahojte.